No a pokračujeme ďalej. Adrianka Babičová. Aby ťa lepšie porazilo, hej, aby ťa naťahlo jak spružinu, aby si vedela, že ohovárať ľudí nie je pekné a je to nevychované. Hej, asi takto. A ešte čo ti mám také povedať k tomu? Ukazujete, zverejňujete moje fotky a neviem čo. Ešte ďakujem ti za to, že si ma ešte viac preslavila, že pôjdem ešte aj do ďalšej myšacej dierky a že budem ešte viac slavná a že dostanem sa aj do Tramtarie aj na koniec sveta. No, týmto si ma ešte viac preslavila, ja ti za to ďakujem a budem ešte viacnásobne väčšia hviezda ako doteraz. A vrátim sa k tomu, čo som povedala. Že hambila som sa za teba, toto je akože pre dva. Že som sa za teba hambila a že mi bezdôvodne kvôli tebe ľudia nadávajú, pretože si nás milia. No. A ja by som bola rada, keby sa toto všetko už konečne skončilo. A strašne ma to mrzí, že ste mi všetko pobrali, pretože bol to jeden veľký podfúk a intrigy a klamstvá, samé klamstvá. A nevedeli sa, ako priznať, tak to všetko prikrúcali a zvaľovali to na mňa, aby ich polícia nezavrela. No, takže asi takto nejako. Nie, Adrianka. No. Stále ich iba zatvárali a tie kravy sprosté, nevychované, drze ako ploštice, klamárky sú to, zbojničky sú to, klamárky, zbojničky a tak ďalej. No. Nevedia iba nič, iba kradnúť, klamať a obohacovať sa na ľuďoch. A do roboty chodiť nechcú pracovať a henta sa ešte sťažuje, že nie je zvyknutá robiť. No, tak keď som vedela ja od 15 si zarábať a vychovať 2 deti a kúpiť si svoj vlastný dom v Toriskách, no, na ktorý mimochodom ste mi založili a spáchali ste trestný čin, bezdôvodne ste sa obohatili. A taktiež založili ste mi dom. S čím som ja nesúhlasila, sfalšovali ste moje podpisy a takto. No a tú hypotéku som si zaplatila a vy ste mi ju vystornovali. Peniažky ste mi za dom nevrátili a takto nastalo jedno veľké nedorozumenie, pretože ten účet je sfalšovaný dodnes. Zlúčili ste mi ho do jedného a tak 365 banka, Slovenská sporiteľňa. Zo Space účtu ste urobili podnikateľský účet a so všetkými účtami ste to urobili takto. Dali ste tie akože normálne bežné účty ste zrušili, otvorili ste si účty na novo a urobili ste z nich podnikateľské účty a teď. No, lenže to je tak, jak to je nejako. No. A Adriana, buď rada, že ťa vôbec prichýlime v tomto dome. Buď rada, že ideš tam, kde si, lebo si vyšla z kadibudky a prišla si do nejakého baraku, ktorý sa môj brat nadrel a išli tam peniaze mojich detí, Noemkine a Joshuove. Hej. Takže buď rada, že ťa tam vôbec, že si tam vôbec vstúpila a že si tu sem sa vôbec dostala,
Pretože nie si nič, iba obyčajná chudiera, ktorú si samú seba uhovorala a samú seba si akože chcela zdvihnúť a chcela si sa na domov povyšovať, ale aj tak si s tým nič nedokázala. Aj tak si len prišla len doliezať a tak či tak si prišla len prosiť sem, pretože ťa už nikto nechce. Ani ťa nikto chcieť nebude. A k tebe, Aršemi, si taktiež obyčajný ubožiak a celý čas si sa spoliehal iba na mňa. Myslela som si, že si niečo viac, že si proste šikovnejší, múdrejší na svoj vek a že proste niečo z toho vykluje, ale som rada, že to dopadlo tak, ako to dopadlo. A som rada, že som sa ti zbavila. No, takže tak. Nie, že vy ohovárate mňa, ale je treba povedať pravdu tak, aká je a neprekrúcať. Pretože tie vaše intrigy sú už veľmi trápne a zbytočne ste sa v tých televíznych novinách trápnili. No. Takže tak. Zbytočne ma ľudia vyhadzujete, pretože moja to vina nie. Ako som už povedala, ukradli mi občiansky preukaz a do všetkého ma zaťahli. Pardon. Ono to takto býva, že keď už niekomu kradnete občiansky preukaz, tak to už ide potom samo od seba a tak to bolo aj so mnou. Taktiež som stratila 680 000 eur a tak, no, na poli som stratila aj stretu na chleba. Kvôli ľuďom a dali ste mi do krku 965 miliard eur. Potom ma každý vyhadzoval, každý mi nadával kvôli Adriane Babičovej, ktorá sa za mňa vydávala a vydáva sa do dnes. No a mám na to nervy a zamrzelo ma to. Pretože som slavná osobnosť a takáto niktoška, takáto chudiera mi pošľapala moje dobré meno a moju česť. No. Pomáhať, že vraj pomáhať a chrániť a nakoniec ma nechali policajti v tichu. Ďakujem za to, chlapci. To hovorí sama o sebe, Adriana. Bola si chudobná žena si bola chudobná, pracovala si ako sociálna pracovníčka, nemala si ani deravého groša. Bola si závislá od výplaty a pobrala si požičky, aby si sa vyzdvihla, aby si sa zapôsobila na chlapov, aby ťa chceli kvôli peniazom. Takže asi tak. No. Kdežto ja som si musela žgrlošiť, musela som si gazdovať a musela som si na to zarobiť. A moja múdra hlavička našla inovatívne riešenie a dala som si prepísať všetky na seba, pretože ľudia mi nedali pokoj. Denne tu chodilo plno ľudí a otravovali ma a takto sa našlo riešenie a riešenie bolo aj to, že som si zarobila na kšeftovaní. Na obchodovala som, ale nešlo to z nikoho vrecka, išlo to iba z môjho vlastného vrecka. A je pravda, že som začínala iba s malými čiastkami a vyšplhala som sa veľmi ďaleko a začala som zase kšeftovať a našetrila som si, lenže problém je v tom, že sú tam tie sfalšované účty a tých zločincov sa nemôžem zbaviť a každý deň pribúda niekto nový. Takže už konečne, aby sa to skončilo, aby sa dalo všetko do poriadku a bola by som veľmi rada, keby mi vrátili moje peniažky a môj barák, v ktorom sa teraz mimochodom rozťahuje cudzia ženská.
A tebe, Zúkar, goodbye.